Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner a dnes pôjdeme spolu potrénovať. Bude to veľmi zaujímavé a ja vám poviem jeden môj príbeh. Keď som navštívil pred niekoľkými rokmi Petrohrad, veľmi krásne mesto a veľa zážitkov, tak som si povedal, že určite nemôžem minúť navštíviť jeden známy šachový klub, ktorý tam je. A keď som sa tam vybral, tak som bol šokovaný tou atmosférou. Nejako možno ste zvyknutí, že nejakých 10-15 detí tam trénuje, ale tá sála bola plná, tam bolo možno 100 alebo 150 detí a už som prišiel v takom čase, kedy to nejak ako keby vrcholilo, mali za sebou nejaké teoretické vysvetľovanie a hrali tam také voľné partie, taká pohodička, blicky, nejaké rapidy. No a tak som sa tam voľne prechádzal medzi tými šachovnicami a nakoniec som zastavil pri tejto partii, kde hrali nejakí dvaja chlapci. No a biely bol na ťahu a to je teda vaša prvá úloha. Čo by ste hrali za bieleho v tejto pozícii? Kľudne si zastavte na chvíľku toto video a skúste nájsť, aký je najlepší ťah za bieleho a prezradím vám, že biely má dokonca dva dobré ťahy v tejto pozícii. Tak, verím, že sa vám to podarilo vyriešiť a riešenie je pomerne veľmi jednoduché. Stačí, keď biely zahrá jazdec F5 a jazdec F5 je mat prvým ťahom. Dokonca biely má v tejto pozícii aj ťah jazdec krát G4 a to je takisto mat prvým ťahom, pretože tento strelec je vo väzbe. Takže to by bolo v podstate normálne. No, ale ako som to sledoval, tak ten hráč zahral, ťah jazdec F5 dal mat, potešil sa. No a na to ten čierny začal protestovať. No a viete, tam bolo tých šachovníc rozložených nesmierne veľa. Toto už bola také tie figurky boli horšie, už to bolo také nielenže vyšúchané, niektoré aj také poobijané. No a ten chlapec hovorí, že nie, moment, to nie je mat. Ja som si to myslel inak. Ja som myslel, že na G7 je král a na H6 je dáma. No a ten biely začal hovoriť, že nie, to nie je to v žiadnom prípade, to bolo takto. Tak sa tam dohadovali, tam začali zgrupovať aj nejakí ľudia. No a v tejto situácii tam prišiel jeden tréner a hovorí, nechajme to tak nech kľudne je na G7 král a na H6 dáma. Takže ja to teraz takto vymením. No a to som sa potom dozvedel neskôr, to bol Evgenij Ivanovič Kubel, taký miestny šachový guru, taký vysoký čiernovlasý fúskatý. A on hovorí, chlapci, nechajte to tak, nech teda na G7 je král a na H6 dáma, lebo biely v tejto pozícii vie dať mat druhým ťahom. Takže to je teraz vaša úloha, zastavte si na chvíľku toto video a skúste nájsť v tejto pozícii za bieleho mat druhým ťahom. Mat druhým ťahom. Tak, verím, že sa vám to podarilo. Ale nie je to až také jednoduché. Pokiaľ ste skúšali, že F8 dáma, veža bere F8, dáma krát D7, král ešte môže ísť na G8, tak biely iste vyhrá, ale nie je to teda mat druhým ťahom. Pozor, pokiaľ ste spravili F krát E8 a postavili ste si dámu, tak je to pat. Takže toto riešenie, takto k riešeniu neprídete. No a jediné riešenie tejto pozície, ak chcete dať mat druhým ťahom, no a ten chlapec to objavil, zamyslel sa a objavil to a zahral teda F krát E8 a postavil si vežu. No a v tejto situácii čierny má len jeden jediný ťah, takže čierny má ťah král F7
A po král F7 biely zahral dáma krát D7 šachmat. Potešil sa a bol pripravený odísť, ale v tom ten čierny znova začal protestovať a hovorí, nie, takto to nie je. To ja som si myslel, že to je celkom inak. Ja som si splietol tvoju bielu dámu a tvojho bieleho krála. Podľa mňa na C8 si mal krála a na C4 bola dáma. Ja som to videl úplne inak. Ja by som hral celkom niečo iné. Tak na to ten biely zase začal protestovať. Ešte viac ľudí sa tam zišlo, už to tam bolo ako, také ako na futbale. Tak som si hovoril, čo sa bude diať. Oni sa dohadovali. Takže nakoniec to teda bolo tak, že chceli to postaviť takto. V tejto situácii a tam sa objavil teda druhý z tých bratov Kubelovcov, Leonid Ivanovič, taký pupkatý, bruchatý, plešatý a hovorí, nevadí, nechajte to tak, nech teda na C8 je biely král a na C4 je biela dáma. Pretože v tejto pozícii aj tak biely môže dať mat druhým ťahom. Tak biely najskôr nesúhlasil, ale nakoniec povedal dobre a zamyslel sa. A to je teraz vaša ďalšia úloha. Potrebujete nájsť, ako biely v tejto situácii dá mat druhým ťahom. Pozor, čierna veža dáva tomu bielemu kráľovi šach, takže hľadajte, ako dá mat biely druhým ťahom. Tak, ak ste na to išli spôsobom, že ste si postavili ako v minulom prípade vežu, tak v tejto situácii je pat, takže remíza. To isté, takisto by to dopadlo, ak by ste si postavili po F krát E8 dámu, takže tadiaľ riešenie nevedie. No a v tejto situácii prekvapujúco jediným riešením je, pokiaľ zahráte F krát E8 a postavíte si strelca. Postavíte si strelca, na to má čierny len jednu jedinú možnosť, musí zahrať král F8 a po král F8 dáma F7 mat. Takže presne takto sa to odohralo aj na šachovnici, už tam bol ruch, niekto aj zatlieskal, aké krásne. Bielý sa vytešoval, a na to ten čierny sa zase pustil do veľkého plaču a robil tam zase scény. Ja neviem, či bol tak hlúpy, alebo bol fakt tak chytrý a tak inteligentný, že sa z toho vždycky nejak chcel vysekať. A hovorí, to tak nie je. Ja som predsa len myslel, že tie čierne figurky sú inak a že moja dáma je na G7 a môj král je na H6. Tak ten čierny už zase protestoval, že toto je proti pravidlám, tak toto stále mení tú pozíciu. Ale čierny trval proste na tom, že to je inak, on naozaj mal toho čierneho kráľa na H6, čierna dáma bola na G7 a nastavil tam túto pozíciu. No a keď ten biely znova chcel protestovať, tak sa tam objavil pri stoliku tretí z tých slávnych bratov toho klubu, Aurit Ivanovič Kubel. To bol teda taký stredne vysoký pán, okuliare, také ulízané vlasy a sako. No a on chvíľku na tú pozíciu pozeral a hovorí, nechajte tak, nech je teda podľa toho, ako chce čierny. A v tejto pozícii aj tak proste môže ten biely dať mat druhým ťahom. Pozor, čierna veža stále dáva šach bielemu kráľovi. Takže opäť pokojne si zastavte toto video a skúste nájsť, ako môže v tejto situácii biely dať mat druhým ťahom. Tak, pokiaľ ste skúsili F krát E8 a postavili ste si dámu,
povedzme ťah dáma F6. A po jazde krát G4 šach, kráľ ide na G7 a mat druhým ťahom nie je. Ako nepochybujeme o tom, že biely tú partiu vyhrá, ale mat druhým ťahom to nie je. Poďme sa vrátiť naspäť. Ak ste si postavili strelca, chceli ste ísť podľa toho minulého vzoru, tak zase môže zahrať čierny dáma F8 a po jazdec krát G4 král odíde na G7 a mat druhým ťahom to nie je. Takže čo prináša v tejto situácii riešenie? No prekvapujúco je to F krát E8 jazdec. No a sú tu teraz hrozby, pokiaľ by čierna dáma išla napríklad na D4, pretože tam hrozilo jazdec krát G4 mat a týmto to tá dáma kryje, tak príde jazdec F5 mat. No a pokiaľ by v tejto pozícii išla tá dáma na E5, tak potom zase príde jazdec krát G4 mat. Takže ten biely to objavil a tentokrát aj ten čierny uznanlivo podal ruku, už vyčerpal všetky možnosti a všetci sme tam teda zatlieskali a ja som teda odchádzal s úžasným pocitom, že takto nejako by to mohlo vyzerať v tých šachových kluboch a povedal som si, že túto pozíciu vám musím proste ukázať.